Dobrý deň, moje meno je Viktor Kišomon a toto je podcast investigatívneho centra Jana Kuciaka s názvom Odhalenie. Dnes sa budem rozprávať, dnes tu máme novinku, pretože nebudete nás počuť len na všetkých podcastových aplikáciách, ale ak sa to podarí, tak aj nás budete môcť pozrieť aj na YouTube a to uvidíme o malú chvíľku. A dnes sa budem rozprávať s redaktorkou relácie Cez čiaru, ktorú pripravuje nadácia Zastavme korupcie, s Evou Mihočkovou. Vítam vás u nás. Ahoj, Viktor. Všetko je tu nové, hosť, video, ale téma je stará. Už niekoľkýkrát budeme v tomto podcaste preberať osobu ministra obrany Roberta Kaliňáka a jeho obchodov, pretože vy ste boli v januári, myslím, na výlete v Chorvátsku. Kto chodí v januári do Chorvátska? Čo ste tam robili? Predpokladám, že ste neriešili krásy Jadranu. No my chodíme na výlety do Chorvátska v januári práve vtedy, keď máme niečo nové. To by som ťa tak trošku opravila, aby si nemysleli diváci a poslucháči, že budeme hovoriť o niečom, čo oni už notoricky poznajú. Pretože práve tieto témy, ktoré si ty spomenul, teda podnikanie strnadovcov a zároveň zákazky, ktoré získavajú na Slovensku vďaka Robertovi Kaliňákovi, tak to je natoľko široká téma, že sa tam zjavne stále dajú loviť nové a nové zistenia. No a ja som zistila, že práve v Chorvátsku na ostrove Pák, na takom krásnom útese, kde má Robert Kaliňák dom letný, ktorý je napísaný na jeho manželku, tak tam má aj veľmi zaujímavého suseda. Ale koho? No a tým susedom je jeho blízky človek Peter Šimko, ktorý zároveň podniká s Jaroslavom Strnadom, ktorý získava tučné zákazky na Slovensku práve vďaka Robertovi Kaliňákovi. Takže keď som sa na to takto na prvý pohľad pozrela, tak sa mi to samozrejme tak prirodzene prepojilo, že Kaliňák, jeho biznis partner, blízky človek Šimko, Strnad, s ktorým podniká, a Strnad, ktorý získava miliónové zákazky od Kaliňáka. Skúsme si to prepojiť. Čo spája ministra Kaliňáka s pánom Šimkom a čo spája pána Šimka so Strnadovcami, aby sa ten kruh uzavrel? No, to je veľmi dôležité takýmto spôsobom to rozkľúčovať, pretože treba povedať, že ja som sa o tom rozprávala s Robertom Kaliňákom, ktorý samozrejme popiera, že on by bol akokoľvek majetkovo angažovaný a v tomto biznise, ktorý má ten jeho blízky človek Peter Šimko s Jaroslavom Strnadom. A pravda je, že skutočne nevieme dokázať, že on by tam nejakým spôsobom bol a akokoľvek majetkovo zaangažovaný. Ale pravda je, že všetky nitky z tej firmy, ktorú som ja našla a ktorú teda vlastní ten jeho človek Peter Šimko, tak všetky nitky smerujú práve k Robertovi Kaliňákovi. No tak keby som to tak mala teraz vysvetliť, ono lepšie je to kresliť. Takže možno, ak si to ľudia pozrú v tej samotnej reportáži Cez čiaru, čo nadácia Zastavme korupciu má zverejnenú na webe a na sociálnych sieťach, tak tam to lepšie pochopia. Ale ak by som to veľmi jednoducho mala vysvetliť, tak Peter Šimko je konateľom v dvoch firmách Roberta Kaliňáka, konkrétne Liva Arms a Kalan Consulting. To, že je jeho konateľom, to znamená, že voči nemu musí chovať naozaj veľkú dôveru Robert Kaliňák a napokon on ani nepopiera, že Peter Šimko je jeho blízky človek, oni sa poznajú už naozaj veľmi dlho, ešte kedysi dávno bol jeho zamestnancom na ministerstve vnútra, takže tá ich spoločná biznisová aktivita sa prelína už naozaj dlhé roky. No a teraz tento človek založil v Rakúsku spoločnosť, ktorá sa volá Pan Holding, a tá kúpila 49% podiel v spoločnosti Kaumi Group v Českej republike, ktorá dovtedy patrila výlučne do portfólia a do rúk Jaroslava Strnada. To znamená, že teraz má Jaroslav Strnad 51% v tej spoločnosti Kaumi Group a Peter Šimko cez svoju firmu Pan Holding tam má 49%. Takže majú spoločný biznis. Je to zrozumiteľné? Je to zrozumiteľné a ja si pamätám, teraz spomínam si na reakciu pána ministra Kaliňáka, ktorý to tak nejak spochybňoval, že ale veď tam ide o nejaké potravinárstvo a drogériu. O džemy. No. Vidíš, už si varíme ten džem z cukru všetci, naozaj. No áno, to má pravdu Robert Kaliňák, že táto spoločnosť, teda Šimková a Strnadová na poli Kaumi Group,
tak tá sa skutočne venuje tomu, že ona vlastne iba drží podiely v iných firmách. A tie firmy sa venujú primárne potravinárstvu, kávovinám a vyrábajú presne nejaké avivá, že v Srbsku majú nejakú spoločnosť, ktorá sa tomu venuje. Takže je pravda, že ona nemá zákazky v zbrojárskom biznise, ktoré Strnadovi na Slovensku prihráva Robert Kaliňák. To je holý fakt. Ale to, čo je zaujímavé a to na čo som sa ja zamerala, je, že Jaroslav Strnad podniká v rámci veľkých portfólií. To znamená, že on je na čele nejakého veľkého holdingu, on je tam konečný užívateľ výhod a v tom holdingu je množstvo firiem. Tam, v tomto prípade sa bavíme o holdingu, ktorý sa volá C Industries alebo CE Industries, keby sme to chceli po anglicky povedať. No a v ňom je asi 5 alebo 6 firiem a táto Kaumi Group, ktorú má s Kaliňákovým človekom Šimkom, je iba jedna z nich. A tie firmy sú navzájom nezávislé, to je pravda, každá podniká v niečom inom, ale zároveň je pravda, že medzi nimi existujú finančné toky. Napríklad táto konkrétne spoločnosť Kaumi Group získala pôžičky vo výške takmer 12 miliónov eur v roku 2024 od iných spriaznených firiem v tom svojom holdingu. No a teraz ešte, aby to nebolo úplne jednoduché, tak tá firma, na ktorú získal Jaroslav Strnad veľký kontrakt, to je dodávka za 250 miliónov eur na vrtuľníky Black Hawk na Slovensku, ktorú mu podpísalo ministerstvo Roberta Kaliňáka, tak táto spoločnosť je v inom Strnadovom holdingu, ale v budúcnosti by sa mali spojiť do jedného holdingu. Takže v budúcnosti budú pod jednou strechou aj táto Kaumi Group, ktorú vlastní s Petrom Šimkom a zároveň aj táto spoločnosť Ace Aeronautics, ktorá dodáva vrtuľníky na Slovensko. To by sme si fakt mali kresliť. Dúfam, že divák a poslucháč teraz nevypol, ale ja viem, že pán minister Kaliňák je sám podnikateľ v zbrojárine. Necíti sa byť v miernom konflikte záujmov, keď zároveň podpisuje mnohomiliónové zmluvy so zbrojármi Strnadovcami? Necíti. Prekvapí ťa to? Neprekvapí, ale ako to vysvetľuje? No, on to vysvetľuje veľmi jednoducho tak, že pokiaľ tie spoločnosti nedodávajú priamo štátu nejaké svoje tovary a služby, tak skrátka nemôže ísť o konflikt záujmov. A skutočne podľa zákona má pravdu. A pokiaľ on priamo nie je zaangažovaný na majetkovo nejakým spôsobom na tých firmách, ktoré sa podieľajú na týchto zákazkách obrovských v zbrojárenskom priemysle, tak skrátka podľa jeho výkladu nemôže ísť o konflikt záujmov. Ďakujeme, že nás sledujete a čítate. Celú investigatívu o prepojeniach ministra obrany Roberta Kaliňáka a otca a syna Strnadovcov nájdete na našom webe www.icek.sk. Zároveň sa tam dočítate aj naše ďalšie odhalenia. Pozývame vás sledovať aj náš YouTubeový kanál Investigatívneho centra Jána Kuciaka a sociálne siete, kde pridávame aj ďalší obsah. Takže skúsme vlastne zosumarizovať, aké obchody uzavrel minister Kaliňák s zbrojármi Strnadovcami. Rozlíšiť, že je tam Jaroslav Strnad, ktorý založil Imperium CSG Group, ale potom v roku 2018 ho odozdal svojmu synovi Michalovi, ktorý teraz stojí na jeho čele. Takže toto pre poriadok treba rozlišovať. No a treba, ak chceme hovoriť o tom, akým spôsobom Strnadovci zarábajú na Slovensku, tak treba spomenúť, že napríklad minulý rok ministerstvo obrany podpísalo rámcovú zmluvu na nákup delostreleckej munície naozaj v závratnej sume až 58 miliárd eur so spoločnosťou ZVS Holding, ktorá z polovice patrí pod Strnadov Holding. Myslím, že už len tá suma 58 miliárd hovorí za všetko. Treba zdôrazniť, že je to skutočne rámcová zmluva, teda na základe nej sa budú uzatvárať ďalšie kontrakty a Robert Kaliňák hovorí, že tá zmluva bude otvorená aj pre ostatné krajiny, aby mohli robiť objednávky takýmto spôsobom cez Slovensko. Potom je tu ďalšia samostatná rámcová zmluva na dodávku 1300 vojenských Tatroviek. Tam je ten finančný rámec tiež viac ako 1 miliarda eur. To sú naozaj sumy, ktoré sa nepodaria
robiť nikomu inému na Slovensku, aj keď treba pre férovosť povedať, že ten zbrojársky priemysel práve v dnešných časoch naozaj je špecifický. No len tu je špecifické aj to, že tieto zmluvy častokrát idú bez súťaže. A Robert Kaliňák to zdôvodňuje vždy tým, že je to pre Slovensko najvýhodnejšie, že napríklad tie Tatrovky už máme, alebo tie Black Hawky, že už má slovenská armáda, takže sú na ne zvyknutí a bude to výhodné. No len pravda je taká, že ak by sa to predsa len súťažilo v normálnom tendri, kde by sa mohli zapojiť aj iní záujemcovia zo zahraničia, tak možno vo výsledku by sme získali techniku možno od iných výrobcov, ale za nižšiu cenu. Ja len pripomeniem, že tá suma 58 miliard, mňa to zaujímalo, lebo ja si to neviem predstaviť, to je obrovská suma, tak som sa to snažil k niečomu pripodobniť a našiel som, že štátny rozpočet na rok 2026 slovenský ráta s celkovými výdavkami v hodnote 33,5 miliardy. Čiže toto je takmer dvojnásobná zmluva. Je to obrovské, ale zase naozaj, že je to rámcová zmluva, to znamená, že to je len možnosť, že sa môže vyčerpať a hovorím, že majú sa do toho zapájať aj iné krajiny a je to samozrejme na dlhé časové obdobie, tak to pre korektnosť treba povedať, ale still proste je to obrovské, je to závratná suma a zároveň je nepochybné, že aj takýto kontrakt pomohol zvýšiť hodnotu CSG Group v očiach akcií. To je moja ďalšia otázka, pretože z mladého pána Strnada sa stal po vstupe na burzu nedávnom najbohatší zbrojár na svete. Nedá sa mi neopýtať, že ako tomu pomohli tie posledné uzatvorené zmluvy so slovenskou vládou a s ministrom Kaliňákom, teda s ministerstvom obrany, v tých obrovských hodnotách, že mohlo to nejak navýšiť v tom kľúčovom období pri vstupe na burzu hodnotu jeho firmy? Nepochybne. Je to úplne automatické a logické, pretože keď tí investori sa pozerajú na tú spoločnosť s tým, že teda sa rozhodovali, či kúpia jej akcie, keď vstúpila na tú burzu, tak je logické, že si pozerali, aké sú parametre tej firmy, aký je tam potenciál ziskovosti a takéto obrovské kontrakty to navyšujú. To je logické. Na druhej strane, keď som sa na to teraz pýtala Roberta Kaliňáka, tak on sa na tom zasmial a povedal, že by bol síce polichotený, ak by to tak bolo, ale že to tak nie je podľa jeho názoru a tak ďalej, že tá spoločnosť CSG Group je podľa jeho mienky veľmi seriózna, veľmi kvalitná a tak ďalej. Ale myslím si, že každý, kto má trošku základy ekonomického vzdelania, chápe, že keď takéto obrovské miliardové kontrakty sa objavia najmä tesne predtým, ako tá spoločnosť vstupuje na burzu, tak to prirodzene zvýši jej hodnotu a jej kredit v očiach investorov. Tam možno len bude stačiť, aby sme si chvíľku počkali, lebo pre zbrojára Strnada myslím, že už pracuje aj bývalý český minister vnútra, pán Hamáček, tak možno keď pán Kaliňák ho prestane baviť politika, tak možno uvidíme, že kde skončí. Ja ešte mám pripravenú na záver, som sa včera večer nudil, sa priznám, tak som hodil do AI, že čo by som sa mal opýtať na túto tému, tak mi hodila AI takúto otázku, tak prečítam to. Keby ste mali vysvetliť bežnému poslucháčovi či divákovi, v čom je táto kauza najvážnejšia, čo by to bolo? Čo je na tom najnebezpečnejšie pre štát a pre verejné financie? No, je to ťažké takto naprvu povedať, pretože tá schéma je zložitá a veľmi ťažko sa to zjednodušuje. Keď sa to človek pokusí zjednodušiť, tak sa dostane na veľmi tenký ľad, ale v skratke sa dá povedať, že je to ďalší dôkaz toho, že Robert Kaliňák skrátka má okolo seba ľudí, v tomto prípade veľmi blízkeho človeka, ktorý mu robí konateľa vo firmách, ktorý zároveň má intenzívny biznis s Jaroslavom Strnadom. A napriek tomu, že tam do toho Kaliňák nie je majetkovo nejako prepojený, tak všetky nitky z tej firmy, ktorú založil ten jeho človek a ktorá majetkovo vstúpila do tej Strnadovej firmy, vedú ku Kaliňákovi. To nie je len osoba samotného Petra Šimka, ktorý je majiteľom tej firmy, to je potom aj osoba Klaudie Lindnerovej v dozornej rade, ktorá je manželkou Davida Lindnera, ktorý je tiež obchodným partnerom Roberta Kaliňáka v inej firme, okrem toho, že je zároveň aj poradcom premiéra Fica a ministra Suska. A potom je to aj ten dom,
ktorý si kúpil Šimko na túto firmu priamo vedľa Roberta Kaliňáka na chorvátskom ostrove Pák, že si to Slovák tam niekto raz príde dovolenkovať, tak si môžu kývať s Kaliňákom cez plot. Takže toto je podľa mňa veľmi dôležité teraz vedieť a sledovať, akým spôsobom sa táto spoločnosť bude ďalej správať, či tam budú v budúcnosti nejaké toky, ktoré by mohli napovedať viac o tom, že sa vyvíja nejakým smerom a či náhodou tam nebudú aj nejaké toky už priamo k Robertovi Kaliňákovi. To v tejto chvíli nevieme, lebo je fakt, že tá spoločnosť vznikla iba v roku 2023 a majetkovo vstúpila do tej strnadovej firmy v roku 2024, takže ten príbeh je ešte čerstvý a on sa určite bude vyvíjať ďalej. A preto si myslím, že je dôležité sledovať tú firmu a sledovať aj prípadné iné podobné obchodné a osobné prepojenia medzi ľuďmi, ktorí sú blízki Robertovi Kaliňákovi a Jaroslavom Strnadom, pretože ten objem zákaziek, ktoré získava bez súťaže na Slovensku, je naozaj ohromný. Teraz budem na chvíľku diablov advokát. Hej? Keby pán Kaliňák argumentoval niečím takým, že veď on pomáha zamestnanosti na Slovensku, lebo v zásade čím vyššie objemy, tým viac ľudí si nájde prácu v tomto zbrojárskom priemysle. Na to by ste mu čo povedali? No tak on tým aj argumentuje, pochopiteľne. Ale to sa nevylučuje, že by sa dialo aj v prípade, ak by tie zákazky získavali spoločnosti iné ako strnadové a možno by tá cena, ktorú za to musí zaplatiť štát a štátny rozpočet bola nižšia. Kedy sa dočkáme ďalšej relácie o Robertovi Kaliňákovi? To neviem, to skutočne neviem. Mám aj iné veci na práci, ako len riešiť pána Kaliňáka. Určite vtedy, ako náhle to bude aktuálne. A určite to bude v spolupráci aj s investigatívnym centrom Jána Kuciaka. Veľmi pekne ďakujem za účasť Eve Mihočkovej v tomto podcaste. Ďakujem pekne za pozvanie. A vám, vážení aj diváci, chcem pripomenúť, že ak by ste niekedy rozmýšľali, čo so svojimi 2% z daní, tak spomente si na investigatívne centrum Jána Kuciaka a budeme vám veľmi vďační. Ďakujeme za vašu priazeň a veľmi si to vážime.